Je tu ďalší diel série Anglicky s tým. V jednotke, kde sa venujeme základným frázam, nás čaká tréning prispôsobený na naše pomery, tréning prispôsobený našim vedomostiam. Hovorím anglicky. I speak English. She speaks English. Ona hovorí po anglicky. Sme deti. Are we children? Jeme chlieb. We eat bread. Muž. Man. Nemusím to dať ako vetu, ale keď je veľké, tak dáme to ako vetu. Môžete aj nejaký muž. She eats the apple. Ona je jablko. She eats the apple. Aha, bol tam určitý člen. Ona je to jablko. On a ja jeme. He and I eat. The rice. Ryža. Deti. Children. Thanks. Bye. Ďakujem. Ahoj. Ďakujem. Thanks. Girls eat rice. Dievčatá jedia rýžu. Ja som muž. I am a man. A ona je žena. And she is a woman. Ahoj, dobré ráno. Hello. Good morning. Aj môže byť. On hovorí, he speaks. She eats the apple. Ona je to jablko. Tu sme mali tú chybu.